Druhé kolo slovenského pohára Freestyle BMX Dirt Jumpe, zároveň 5. kolo slovenského pohára tuto v Buglovciach na luxusnej dráhe, kde padli naozaj luxusné triky v dvoch finálových jazdách, či už v kategórii MTB, tak aj v kategórii BMX. Jazda mi vyšla presne ako som chcel, a jedna aj druhá, tretiu som sal takú chillovú. Teraz ale nasleduje best trick, na ktorý sa najviac teším, lebo už dlho mám v pláne si odjazdiť jednu vec, takže máte sa na čo tešiť.